Kaštiel v Moravanoch nad Váhom sa nachádza v malebnej obci Moravany nad Váhom v okrese Piešťany. Obec je situovaná v blízkosti rieky Váh, len pár kilometrov od kúpeľného mesta Piešťany. Kaštiel je obklopený rozsiahlym parkom a je známy svojim historickým významom. Ono presný nejaký rok výstavby kaštieľa v Moravanoch nad Váhom nepoznáme, ale na základe nejakých historických výskumov a správ sa predpokladá, že bol postavený koncom 16. storočia. Vtedy boli majiteľmi pánstva Tematín, pod ktoré patrili Moravany. Bol rod Turzovcov, bol to významný rod uhorský, ktorý mal svoje také rozsiahle stavebné aktivity aj v iných častiach Slovenska a predpokladá, že práve oni ako takí nadšenci pre renesančnú architektúru dali postaviť kaštiel v Moravanoch nad Váhom v takomto renesančnom slohu. Táto prvá fáza v období renesancie, teda koncom 16. storočia, dala približne takú podobu, ako vyzerá kaštiel teraz, ale bol nižší o jedno poschodie. Ono to nebolo vidieť, lebo je tam teda, tam sú tie steny s tou atikou na vrchu. To sú také tie ozdobné prvky, tie renesančné práve. Ale pôvodne mal kaštiel iba prízemie a prvé poschodie. Druhými majiteľmi Turzovci vlastnili kaštiel do roku 1636, ale postupne v 17. storočí celý ten kaštiel získal ďalší taký významný rod Čáky, uhorský rod, a s menom Imricha Čákyho, ktorý bol aj teda arcibiskupom, sa spája ďalšia taká významná prestavba, kedy bol v interiéri prestavané tie klenby do súčasných podôb, aké sú tam, rôzne barokové prvky a pristávaná aj tá kaplnka a pristávaná aj väža s hodinami, ktoré sú tam teraz takzvaná tá hodinová väža. Pôvodná dispozícia renesančnej stavby, taká obdĺžníková stavba s arkiermi, takými výstupkami na nároží a hlavne s tou atikou renesančnou to ostalo. Tá atika, to sú tie charakteristické prvky, ktoré na tom kaštieli každý si všimne, hore tie poloblúčiky a také tie lastovičie chvosty, to je také z toho severného Talianska, taká obľúbené architektonické prvky. Čákyovci vlastne vyše 100 rokov tiež tento kaštiel, teda barokovo ho upravili. Po Čákyovcoch v roku 1783 získali moravanský kaštiel rod Motešických, taký slovenský rod pôvodom od Trenčína, ktorí žili vlastne v tomto kaštieli, mali to ako rodové sídlo. Aj si teda udávali, teda, že sú z Moravian, Motešický de Moravany. Zetvicovci žili v kaštieli až do roku 1945, ale boli to pôvodom Nemci a oni tak dosť mali blízko k tomu nacizmu. Keď sa sťahovali teda Nemci, ustupovali pre Červenou armádou, tak myslím 3. apríla sa tam ubytovala nejaká nemecká jednotka a spolu s touto nemeckou jednotkou odišli aj Zetvicovci do Nemecka, zobrali si nejaké majetky. Hneď na to tam prišla Červená armáda, tam boli ubytovaní sovietskí vojaci, dosť vecí tam pomizlo vtedy. Sa tam písalo, že nejakých 12 000 srnčích párohov, obrazy, perské koberce, to bolo rozkradnuté. Sa tam vlastne z toho inventára nič nezachovalo. Začal socializmus a vlastne kaštiel bol priradený Fondu výtvarného umenia,
ktorý vlastne v roku 1963 zorganizoval ďalšiu takú masívnu rekonštrukciu, ale bohužiaľ akože priniesol dosť veľa socialistických materiálov a objemov. Čiže z môjho pohľadu to bola taká trošku brutalistická rekonštrukcia, s ktorou sa potýkame dodnes, keď vlastne vraciame kaštieľu pôvodnú podobu. Vlastne touto rekonštrukciou vznikol objekt, kde vlastne výtvarníci mali nejaký taký svoj svetostánok, kde sa dalo bývať a dokonca tu boli ateliéry a bol to taký rekreačno-pracovný nejaký taký svetostánok. Keby sme nedostali dotácie z Ministerstva kultúry, ktoré vlastne dalo takú veľkú injekciu tomu, že sa nám podarilo spraviť nové omietky, nové okná, novú strechu, tak asi by ten kaštieľ nebol v takejto forme. Ale ako pokračujeme ďalej. Aj napriek rekonštrukcii v kaštieli pôsobí medzinárodná umelecká výstava s názvom Artrums Moravany. Myšlienka Artrums Moravany bola od začiatku spätá s týmto priestorom a s týmto kaštieľom. Práve preto, že je tu tak strašne veľa tých malých miestností, ktoré sme chceli naplniť. To Artrums vlastne poukazuje na to umelecké využitie každej tej jednej miestnosti, ktoré vlastne v minulosti ani neboli všetky prístupné, lebo tu bol hotel. Nosným projektom z týchto aktivít je Artrums Moravany, čo je rozsiahla výstava, ktorá tu začala už od roku 2019. Tým pádom sme organizovali teraz už jej 6. ročník a snažíme sa organizačný tím každoročne obmieniať. Tým pádom chceme, aby to bola taká otvorená výstava, čo sa týka aj kurátorského výberu, aby bol vždy ten príbeh iný a vlastne aj zostava umelcov býva vždy pestrá, pretože robíme aj otvorenú výzvu, takže umelci môžu reagovať na danú tému vždy toho každého roka. Každým ročníkom Artrums Moravany sa trochu menila dispozícia kaštieľa podľa toho, ako postupovala rekonštrukcia. Prvý ročník napríklad tu boli dosť chátralé priestory, niekde tu bola ešte suť a bolo to tu celé také zrujnované, ale urobili sme výstavu vlastne v celom kaštieli. Napríklad teraz stojíme na povale, ktorá je prístupná druhý rok. A je to taká novinka, že tiež v tie predošlé obdobia tu návštevníci vôbec ako nemohli vstúpiť, lebo nebola pochôdzna, ale tým pádom, že sa teraz opravili krovy, tak je tu tá možnosť a spravili sme výstavu aj v tomto priestore. A tu práve sa tak strieda to minulé so súčasným, lebo sme dostali k dispozícii zbierku socialistického realizmu. Skupina súčasných umelcov tieto obrazy nemohla nechať len tak. Preto sa rozhodli, že tieto socialistické malby svojsky pretvoria, aby mohli istým spôsobom upozorniť ľudí, aby sa nenechali ovplyvniť propagandou aj v súčasnej dobe, kedy sme ovplyvnení rôznymi hoaxami viac než hocikedy predtým. Vlastne, ako tu pôsobíme od roku 2019, tak sme sem prišli s festivalom Hradby Samoty, pre ktorých som robila kurátorku vizuálnej sekcie. Kočovali sme po takých viacerých kaštieľoch a zámkoch, ako napríklad Jelšava alebo Rosice. A keď sme prišli sem do kaštieľa v Moravanoch nad Váhom, tak tiež to bola dosť veľká ruína. A je veľmi potešujúce, že rekonštrukcia postupuje veľmi rýchlo, že zvonka sa opravila jeho fasáda, tak aj v tých vnútorných priestoroch sa robia veľmi veľké pokroky. Ako napríklad aj v miestnosti, kde tu nás stojíme, tak je aj opravený štukový strop, alebo je to
tu celé upravené už na takú galerijnú úroveň aj s osvetlením a čo veľmi svedčí teda aj tým výstavám súčasného umenia. Mali tu tradíciu aj sochárske sympózia, ktoré boli zamerané na techniku dreva. A to prebiehalo v parku, takže prilahlý park bol plný umenia taktiež a tiež sa snažíme obnovovať túto tradíciu a každoročne v rámci výstavy Artrums Moravany sa snažíme vystaviť aj niečo také ako veľkorozmerné, čo by obohatilo park a niektoré z tých diel nám tu aj zostávajú. Takže je to tam taká pestrá kolekcia. V novembri 2024 sa v kašteli konala výstava s názvom Archa, na ktorú sme sa boli pozrieť aj my. Celkové vyznenie tohto dokumentárneho filmu je oboznámiť divákov s dejinami kaštieľa. Tento kaštieľ je miesto, kde sa prelína minulosť s súčasnosťou a kde je možné cítiť ducha histórie. Zámerom tohto dokumentu bolo poukázať na historické pamiatky na Slovensku, ktoré chátrajú a nevenuje sa im dostatok pozornosti. Moravanský kaštieľ je jeden z mála výnimiek, ktoré sa podarilo zachrániť, no drtivá väčšina ostatných pamiatok to šťastie nemala.